Nachádzame sa v Železničnom múzeu Slovenskej republiky v starom rušňovom depe Bratislava Východ. Je to vlastne pôvodný areál rušňového depa Bratislava Východ, ktorý bol vybudovaný na prelome 19. a 20. storočia a slúžil predovšetkým potrebám párnych rušňov. Pracovisko ako také pôsobí v tomto areáli od roku 1983, kedy bol zriadený pamätník železničnej dopravy na území Slovenska. Múzeum pre širokú verejnosť je otvorené od roku 2008, kedy boli sprístupnené vlastne jeho jednotlivé expozície. Dovtedy celý areál slúžil pre potreby múzea skôr ako študijný depozitár, čiže nebolo to určené pre pravidelné návštevy verejnosti, ale bol skôr pre náhodné účely bádateľom a záujemcom o železničnú históriu. Najvýznamnejším obdobím starého rušňového depa Bratislava Východ alebo tzv. Rendezu bolo obdobie samotného vzniku, to znamená roky 1893-94, kedy bola vybudovaná samotná stanica. Ďalej to bolo potom obdobie jeho rozmachu začiatkom 20. storočia, potom samozrejme obdobie druhej svetovej vojny, kedy bol Rendez vážne poškodený pri bombardovaní. Ďalej to boli 60. 70. roky, kedy sa prebudovala samotná železničná stanica a potom samozrejme obdobie, kedy už v areáli starého rušňového depa začalo pôsobiť železničné múzeum, začal sa tento priestor otvárať pre verejnosť. Medzi najvzácnejšie exponáty, ktoré v múzeu máme, patria samozrejme párne rušne. To je vlastne dlhoročná ikona železníc, pretože párne rušne kráľovali železniciam v podstate od svojho vzniku až do veľkej náhrady od polovice 20. storočia. Sú zaujímavé tým, jednak ako na nich priamo vidno ten spôsob, ako sa hýbu. Vidno tú syčiacu paru, sú vyslovene také živé. Ukazujú jasne najavo tú svoju energiu, ukazujú aj teda tú prácu, ako to všetko funguje. Nie je tam nič také skryté ako napríklad motorových elektrických rušňoch, kde je všetko schované pod skriňou. Pri tých párnych rušňoch je to živé a hlavne kvôli tomu, že párny rušeň v jazde tým, že vyfukuje sádze, vyfukuje paru, tak je to pútavé a hlavne mnohí ľudia si to spájajú vlastne s tým obdobím, kedy železnica vlastne spájala ľudí vo všeobecnosti ako vo svojom období najrýchlejší a najdostupnejší dopravný prostriedok vo svete. Zbierky Železničného múzea sa tvorili postupne, a to tak, že v minulosti sa v podstate zbierali veci, ktoré už boli vyradené z prevádzky. Železnice väčšinou to teda poskytli do zbierok a potom v období, keď už súčasné železničné múzeum bolo súčasťou železníc, bolo vlastne zložkou, tak všetko prebiehalo vnútropodnikovým prevodom. To samozrejme platí dodnes, že tie predmety činnosti železníc, ktoré sú súčasťou železníc Slovenskej republiky, tie získame vnútropodnikovým prevodom. Ďalšie veci potom už väčšinou buď nakupujeme, alebo získame ako dar. Železničné múzeum Slovenskej republiky každoročne pripravuje niekoľko akcií, ktoré sú zamerané buď na jednotlivé obdobia tej múzejnej sezóny počas roka, alebo sú viazané k nejakým všeobecným podujatiam, ktoré na Slovensku alebo v Bratislave prebiehajú. V polovici apríla, keď sa začína oficiálna sezóna múzea, tak prinášame verejnosti podujatie Prvý párny deň, čo je vlastne taký úvod do múzejnej sezóny v danom roku, kde sa snažíme ľudí odviesť minimálne aspoň v jednom párnom vlaku a odprezentovať to živé, čo sa v múzeu nachádza. Ďalej je to potom naše najväčšie podujatie, tzv. Rendes. Je to vlastne celoslovenský zraz historických železničných vozidel, kde obvykle sa snažíme odprezentovať aj niekoľko exponátov zo zahraničia. Ďalej sa snažíme buď počas leta usporiadať letný párny deň, alebo ho prípadne spojiť ešte s ďalším podujatím. Začiatkom školského roka ďalej bol drezinový deň, to je vlastne podujatie, kedy je hlavným ťahákom sú dreziny, čiže tie najmenšie koľajové vozidlá, ktoré sa po železnici hýbali. Areál starého rušňového depa, alebo tzv. Rendes, alebo teda to miesto, kde je Železničné múzeum Slovenskej republiky, pre mňa osobne je jednak prácou, to je samozrejme, keďže tu pracujem, ale je to zároveň aj záľubou a zároveň asi aj osudom, pretože snažíme sa aj spolu s kolegovcami venovať tomuto areálu maximum, pretože tu robíme aj tie svoje záujmové činnosti, tie svoje dobrovoľné činnosti.
A našim cieľom je postupne z tohoto areálu vytvoriť ucelené múzeum tak, ako je bežne dostupné aj v iných krajinách v Európe. To znamená, chceli by sme postupne prevziať celý areál tak, aby sme ho vedeli uzavrieť, aby sme vedeli rozšíriť expozície, aby sme vedeli vlastne ukázať všetky tie časti tohoto depa, ktoré majú pamiatkovú hodnotu, ktoré sú významné pre samotný areál. To však aktuálne znamená to, že musíme sa nejakým spôsobom dohodnúť aj so železničnou spoločnosťou Cargo Slovakia, ktorá v druhej časti areálu momentálne prevádzkuje opravovňu nákladných vozňov a je tam vlastne aj podrobňový sústruh a ďalšie dielne.